Magnetický korkový strom je úplne skvelý produkt práve pre škôlky, pre jasličky a rôzne zariadenia, kde sú práve tie menšie deti. Máme v ponuke stromček a k nemu je aj takáto tráva. Tie samotné prvky sa dieťa snaží správne uchopiť a nasmerovať priamo na magnet na strome. Strom je montovaný na stenu a tým, že je z korku, môžete ho využiť aj ako nástenku. Touto pomôckou podporíme rozvoj jemnej motoriky, priestorovej orientácie a kreativity dieťaťa. Ak by ste mali záujem o iný tvar, prípadne veľkosť, kľudne sa nám ozvite.